Ahojte, vitajte na krátkodome v Rohožníku. Dnes si ukážeme niečo ďalšie o fotovoltike. Už ste sa dozvedeli, že máme baterku, nakoľko výroba z fotovoltických panelov a predaj sieti a zase odkupovanie je u nás ešte náročné, je to v plienkách. Smart cities ešte nefungujú, takže zatiaľ sebestačne. A vlastne sebestačne to chceme aj kvôli vám. Pred 3-4 rokmi sem prišli ľudia s tým, že budú chcieť a chcú domy hoci ako energeticky náročné, pretože budú voľné generátory energie. Je rok 2021 a ukazuje sa, že energie nie len klesajú a klesať môžu niekoľko rokov v kuse, ale že môžu aj stúpať. Poďte sa pozrieť, ako sa potešíte tomu, že stúpajú energie. Tu máme 8 panelov. Tu na dole je ďalších 8 a s týmito 16 panelmi plus zemnou batériou, naozaj zelenou batériou, to vyzerá, že budeme sebestační. Treba sa naučiť ale žiť s tou sebestačnosťou, nakoľko tento rok nám myslím, že 4 krát chýbalo trošku energie, raz 0,5 kWh, raz 1,5 kWh, prosto kúsok nám chýbal, dokopy asi 4 kWh. Trikrát sme si nedali pozor, raz nám naozaj že chýbalo, že proste sme museli sa pripojiť na sieť. A testujeme to pre vás preto, aby sme vedeli, ako nastaviť tieto systémy, ako nastaviť riadenie, aby sme vám vedeli zaručiť, že vy môžete s týmito fotovoltickými panelmi byť vždy safe, že môžete vždy vyrobiť dosť energie na to, aby ste si navarili, zapli počítače, mohli pracovať, mohli svietiť, mohli sa s deťmi učiť, mohli pustiť vrtačku, pustiť umývačku a tak ďalej a nemuseli ste ručne umývať. Aj keď aj s tým by sa dalo žiť, že nemusím používať vrtačku, keď prší, alebo nemusím variť vtedy, keď prší nejaké meso, piec alebo niečo podobné. Umývačka sa dá tiež nahradiť, môžem umyť ručne. Vždy sa to dá, no musím povedať, že s týmto tu je to oveľa pohodlnejšie. No a teraz ten predpoklad, prečo si myslíme, že vám vieme dodať, alebo prečo si môžete dovoliť pýtať vôbec sebestačný dom. Vy ste každý vie, že takéto nejaké počasie bude v decembri, hlavne skrze tie hory, tieto malé Karpaty a západné vetry, tak budeme mať takéto počasie väčšinu decembra, konkrétne 28 dní z 31 dní, bude takto zamračených. V tomto momente my vieme vyrobiť dosť energie na to, aby sme varili, piekli. Dnes išla umývačka, pračka, momentálne ešte ideme piecť. Navarili sme včera, takže dnes iba pečenie, ale to je asi náročnejšie než varenie samotné, alebo teda varenie večere. Tak dokážeme vyrobiť dosť energie na to, aby sme prežili. Napriek tomu, že celý deň pršalo. Je to neuveriteľné. Ale vodu si neohrejeme s takýmto niečím. Prosto tam musíme stále počítať s nejakou pieckou. Čiže aj vám, keď budeme robiť sebestačný dom, vždy rátame s tým, že vodu a dom si musíme vedieť zohriať v tých najhorších dňoch nejakým spôsobom drevom alebo niečím podobným. Ale prečo hovorím, že budeme sebestační? No, na to kúrenie minulý rok v krtkodome, v Rohožníku stačilo 3,5 kubíka dreva. Tento rok to vyzerá, že budeme potrebovať iba 2 kubíky dreva, možno ešte menej. Úplne nulu sa nepodarí, no ale tie 2 kubíky dreva to sú 2 dospelé stromy za rok, ktoré vy potrebujete. Väčšina z vás, ak si kúpiete hektárový pozemok, tak tam tých 20-30 stromov máte, takže ste úplne v pohode a môžete fungovať s vlastnými stromami a môžu sa znova a znova obnovovať. Nemusíte ich nikam voziť, to drevo sa pripraví na pozemku a tam na pozemku sa priamo spotrebuje. Tomu ja hovorím cirkulárna ekonomika, tomu ja hovorím bezemisná alebo nízkoemisná produkcia. Pardon, život. Nízkoemisný. Sebestačnosť, samozrejme na sebestačnosť potrebujete baterku, pretože výroba sa nestretáva so spotrebou. To proste kolíše hore dole. Vy potrebujete za 8 hodín vyrobiť toľko energie, čo za 24 hodín spotrebujete. Na to potrebujete baterku. Ak hovoríme o ekologickom bývaní, tak zabudníme na to, že všetko budeme robiť cez litiové, olovené alebo podobné baterky. To je niečo, čo hovoríme, že je nutné zlo.
mať nejakú takúto baterku na elektrickú energiu. Zvyšok, čo dostávajú ľudia alebo klienti krátkodomov, tak je táto zelená batéria. Zelená je zelená teraz, ale zelená je preto, že je to zemná batéria, kde sú tu stovky kubíkov zemny. A keď každý kubík vám zaberie alebo dodá nejakú kapacitu, aj keď minimálnu, tak tie stovky kubíkov vám stačia na to, aby ste nejaké 2 až 3 mesiace žili v dobrej teplnej pohode, napriek tomu, že vykurovať nepotrebujete alebo nebudete. No ale v auguste vykúrite a v decembri potrebujete, v januári potrebujete teplo. Takto dlho to v tej zemine nevydrží. To je nejaké 2-3 mesiace. Preto potrebujeme fotovoltaiku. Preto s tou fotovoltaikou tie prebytky, ktoré máme v slnečných mesiacoch jesenných, dávame do zemnej batérie. Konkrétne, v auguste sme spotrebovali 139 kWh, priemerne za tento rok, alebo za minulý rok, sme spotrebovali 162 kWh, ale priemerná výroba v septembri, kedy v septembri trochu prší, pršieva pravidelne, sme vyrobili 230 kWh, čiže už aj tam boli nejakých 50-60% prebytky, ktoré išli do zemnej batérie. No a teraz v októbri, október býva veľmi suchý a slnečný, chalani oraváci tí chodia v tričkách na stavbe, sme vyrobili 366,9 kWh. Pri spotrebe našej zhruba 140, možno 160. Čiže vyše dvojnásobku sme vyrobili. A ten rozdiel sme samozrejme uložili v zemine. Ešte ďalších 15 dní, možno aj 20, budeme vyrábať teraz v novembri. No a potom v decembri tam bohužiaľ tieto mraky budú stále, non-stop, takmer každý deň. Takže tam sa spoliehame na piecku s drevom, vodný výmenník a skladovanie tepla ešte aj vo vode, v podlahe. December, ten je zabitý, to je proste krátke dni, zamračené, usmoklené z počasie, ten mráz, ten príde až v januári. V januári, to už tak od polovice januára, tam už začína celkom slušne svietiť slnko, pretože mrzne, tým pádom je menej hmly, lebo tá hmla zmrzne, spadne na zem. No a to už sa dá znova vyrábať v tej fotovoltickej elektrárni niečo. Takže to, čo sme minulý rok alebo do minulého roka vykurovali 90 dní a čo sme mohli povedať klientom, že budú vykurovať 90 dní, takže vykurovacia sezóna ako taká z tých 90 dní bude trvať 150 dní namiesto 256, ktoré stoja, sedia v norme alebo svietia v norme a majú bežné domy. Tak a ešte aj to, že budeme len prikurovať a nie vykurovať, tak to sme dosiahli, alebo to sme ešte vylepšili pre vás. Vďaka tej fotovoltaike, kde si predhrievame celý ten dom, tak skrátime tú vykurovaciu sezónu niekde na 30, možno 45 dní. Toto je to, čo pre vás máme. Sledujte nás v marci, v apríli, či sa nám to podarilo, ako sa nám to podarilo, či sme museli niečo upraviť. Predpokladám, že tá úprava bude na prvýkrát, asi nikto nič nespraví perfektne. A dajte nám vedieť, či chcete sebestačnosť kvôli tomu, že nemáte na pozemku možnosť pripojiť sa elektrikou, lebo si tam neviete dotiahnuť kábel. Či ste v extraviláne, máte hektárový pozemok a chcete proste žiť sebestačne. Či sa chcete odstrihnúť od vlády. Či máte elektromobil, chcete pomôcť prírode, chcete dodržať normu a zákon, ktorý hovorí, že máme mať obnoviteľné zdroje energie, aby sme boli uhlíkovo neutrálnou Európou. Alebo niečo iné. Dajte nám vedieť, veľmi rád budeme debatovať na túto tému, nakoľko tá sebestačnosť je naozaj nákazlivá. Ja som si myslel, že to je hlúposť. Nie. Naozaj vás to bude baviť, byť odpojený, odstrihnutý. Moja žena sleduje, koľko spotrebujeme, koľko vyrobíme a či máme dosť. A ja to sledujem každých 5 minút, takže asi maniak, nevadí. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce a dajte vedieť do komentárov.